Najdôležitejší je náš vzťah s Pánom Bohom, pretože tento život na zemi je veľmi krátky a neistý a vážne tých pár desiatok rokov sa nedá ani porovnať s myšlienkou s tým, aká dlhá je večnosť. Niekedy si to ani ľudia nedokážu predstaviť, aká veľká je večnosť, keď sa bavíme o téme večného života. A preto by som sa toto video spraviť ako takú výzvu pre vás, čo to pozeráte, aby ste vážne sa sami nad tým v dobrom, myslím, zamysleli a aby ste pochopili, že najväčší význam a zmysel má sústrediť sa na náš vzťah s Pánom Bohom a na Pána Boha samotného. Čiže má zmysel sústrediť sa práve na to, čo má večný význam. Pán Boh nás učí, že najväčšie prikázanie má byť naša láska voči nemu. A práve z tejto lásky a z toho nášho plnenia tohoto príkazu sa následne odráža aj naša láska k ľuďom a iné aspekty našeho života. Nejaké materiálne úspechy, sláva, moc, peniaze, proste nejaké úspechy a odmeny, čo učí tento svet, že majú byť pre nás dôležité. Sú to všetko pominuteľné veci, ktoré sme si sem ani nepriniesli a ani si nemôžeme odniesť, tak ako nás Pán Boh učí, že vlastne z prachu sme boli stvorení a na prach sa premeníme. Takže najdôležitejšie a to, čo má pre nás väčší význam, je a musí byť práve ten náš vzťah s Pánom Bohom. Preto je potrebné, aby sme denne prehlbovali náš vzťah s Pánom Bohom modlitbou, či aby sme čítali Božie slovo, čiže Bibliu, a aby sme dôverovali Bohu, aby sme prijali jeho dar večného života. A ak by si náhodou niekto nebol istý, že či ide do neba, alebo ako a na základe čoho sa dostane Pán Boh do neba, tak v popisku videa vám nechám odkaz na video, ktoré som robil predtým, kde je to všetko pekne dopodrobná vysvetlené. A najlepšia investícia pre nás všetkých na svete je náš vzťah s Pánom Bohom, pretože to má pre nás večný význam. Preto je múdre žiť tak, aby sme boli pripravení stretnúť Pána Boha, aby náš život odrážal to, že keď niekto povie, že má vieru a verí v Boha, aby tam boli aj tie skutky, ku ktorým nás volá Pán Boh, aby sme mali. Aby to nebola len mŕtva viera bez skutkov, ale aby to bola viera plná ovocia a dobrých skutkov. Preto je múdre žiť tak, aby sme boli pripravení stretnúť Pána Boha. Aby sme s ním budovali úprimný vzťah a aby sme to neodkladali na neskôr. Lebo človek nikdy nevie to, akej rýchlosti sa tento život a svet môže zmeniť. Ako rýchlo sa niekoho život môže skončiť alebo zmeniť na niečo úplne strašné, čo nikomu neprajem, ale je to realita toho krutého, ťažkého, nespravodlivého života, v ktorom žijeme. A preto najdôležitejšie je ten náš vzťah s Pánom Bohom. Ak to niekto odkladá na neskôr, musí si uvedomiť, že to neskôr, ktoré on plánuje, už nemusí prísť. Každý deň, ktorý sme dostali od Pána Boha, je dar a nebol slúbený. Nikto nevie, koľko dní mu tu ešte ostáva. Ty nechcem nikoho strašiť, ale je to tak, je to pravda. Proste nevieme, koľko dní tu ešte budeme. Kto akú dlhú šancu ešte bude mať vrátiť sa k Bohu. Pán Boh nás miluje. Chce, aby sme prišli k nemu. Očakáva to od nás. A preto neodkladajme to. Príďme k Bohu taký, aký sme. Či už sa hanbíme kvôli nejakému hriechu alebo kvôli niečomu. Či máme málo času kvôli práci, kvôli rodine, či máme veľa povinností. Na chvíľu vážne buďme sami. Odovzdajme všetko toto Bohu, zanechajme to a vyberme si Boha, vyberme si to, čo má večný význam. Preto sa naozaj pýtajme seba samého, aj ja, nie len vy, či je Pán Boh na prvom mieste v našom živote. Či keď to povieme a potom sa na to vlastne nejak zreflektujeme, napríklad za celý týždeň, že koľko času sme trávili s Bohom v modlitbe, v čítaní, alebo v kostole, alebo koľko sme celkovo trávili čas s Pánom Bohom cez týždeň. Je vážne Pán Boh na prvom mieste v našom živote? Lebo keď človek zomrie, všetko, nič iné, všetky tieto materiálne veci, peniaze, moc, sláva, všetky tieto pominuteľné svetské veci, za ktorými nás tento svet učí, aby sme sa naháňali. Na ničom z tohoto nebude taká váha, vlastne žiadna váha v porovnaní s tým, aký bol náš vzťah s Pánom Bohom. Či sme prijali Ježiša, ktorý klope a čaká, kým mu otvoríme dvere do nášho srdca a do nášho života. To bude to, na čom bude záležať. Keď budeme stáť pred Božou súdnou stolicou, to bude to, na čom bude práve záležať. Na našom vzťahu s Pánom Bohom. Či sme ho úprimne prijali, následovali a poznali. Aby sme neboli prekvapení. Aby niekto nebol prekvapený, keď sa stretne s Bohom skôr, ako možno očakával a odkladal svoj vzťah s ním na neskôr. Aby si neuvedomil, že už je neskoro, že vlastne tú šancu nevyužil, že vyberal si viac vecí tohto sveta, veci materiálne, naháňal sa za inými vecami. A Pán Boh vie, že všetky tieto veci potrebujeme, že sú pre nás dôležité, ale musíme pamätať na to, že najdôležitejšie musí byť náš vzťah s Pánom Bohom a že Pán Boh nám sľubuje a hovorí, že keď budeme hľadať nadovšetko náš vzťah s Pánom Bohom a Božie kráľovstvo, tak Pán Boh nám so všetkým týmto pomôže. Všetko toto nám bude pridané od Pána Boha. A práve keď bude prosperovať a bude dobrý náš vzťah s Pánom Bohom
tak sa to bude odrážať aj na všetkých iných oblastiach našeho života. Verte mi, je to tak. Preto sústreďme sa na Boha a príďme k nemu. Uvedomme si, napríklad od akých hriechov sa máme odvrátiť, kedy a prečo musíme prísť k Bohu. Pracujme na našom vzťahu s Pánom Bohom a neodkladajme to. Vieme, čo máme robiť. Každý to podľa mňa v hĺbke svojho srdca cíti a vie, čo by mal robiť, čo by mal začať robiť a čo by mal prestať robiť. A preto urobme to. Neodkladajme to. Kým žijeme, je tu šanca. Pán Boh nás miluje. Čaká na nás. Čaká, kým mu otvoríme dvere do nášho života, ako som pred chvíľou hovoril. Máme šancu získať odpustenie skrze Ježiša, keď ho príjmeme. Máme šancu odvrátiť sa od hriechu, konať pokánie a Pán Boh nás tomu všetkému volá. Preto neotočme sa Bohu chrbtom, ale príjmime tento dar jeho lásky a odpustenia. Pustíme ho do našeho života, lebo keď človek umrie a život sa môže veľmi zo sekundy na sekundu zmeniť rýchlo, to mi verte, tak pokiaľ človek umrie v hriechu a v nepoznaní Boha, tak žiaľ do neba sa nedostane. To je to, čo nás Biblia učí, to je to, čo nám Pán Boh hovorí. A to, na čom bude najviac záležať, keď budeme stáť pred Bohom, bude práve to, či sme prijali to Božie odpustenie, tú jeho lásku, či sme sa snažili následovať Boha, zapierať seba denne. Ten náš vzťah s Pánom Bohom je to, na čom najviac záleží v tomto živote. A je to tá najväčšia investícia a tá najdôležitejšia vec, ktorá nám prinesie večnú odmenu. To je ten večný život s Pánom Bohom. Pán Boh je tu s nami a pri nás. A so všetkými týmito vecami tohto sveta, za ktorými sa naháňame alebo ktoré chceme, Pán Boh nám sľubuje a dáva nám svoje slovo, že nás s nimi pomôže, že je tu pre nás, že je tu s nami, že nás ochráni, že nás pomôže nám prejsť cez akúkoľvek skúšku. Preto zaprime seba, následujme Boha a sústreďme sa na to, čo je najdôležitejšie a čo má najväčší význam v tomto živote a to, na čom bude najviac záležať, keď človek umrie a bude stáť pred Pánom Bohom. Nie je to, koľko má človek peňazí, aký si človek myslí, že je dobrý, akú má slávu, akú má moc, aké má veci v tomto živote, ale náš vzťah s Pánom Bohom, či sme sa snažili žiť, ako nás Ježiš volá, a či sme budovali náš vzťah s Pánom Bohom, či naozaj poznáme Boha, či budeme môcť povedať, že poznáme Boha a či Pán Boh bude môcť povedať, že pozná nás.